Dobrý deň, ja sa volám Alena Ješková, bývam v Stupave, pochádzam z Bratislavy, mám 44 rokov a chcela by som vám porozprávať niečo zo svojho života. Myslím, že každý človek je originál a preto nenájdeme dve rovnaké podoby na Zemi a to je úžasné poznanie. Ale na druhej strane všetci ľudia máme niečo spoločné. Sú to spoločné túžby alebo potreby. Napríklad byť prijatý, byť milovaný a neskôr k tomu príde potreba užitočnosti. Vedieť, prečo som tu a že aj ja tu niečo znamenám a niečo môžem zo seba dať. Myslím, že tieto potreby nás od dospelosti až do starého veku sprevádzajú. A toto sú veci, ktoré som ja vlastne zažila od Boha, čiže lásku, prijatie, pocit užitočnosti a že mi ukázal moje poslanie, moje miesto na zemi. Ale ako sa to celé začalo? Vyrastala som v rodine, kde sa viera počas socializmu veľmi nepraktizovala. Rodičia ma brávali do kostola, lebo to bolo niečo dobré, pozitívne. Ale keď som mala 15, tak som si začala klásť otázky, ako všetci mladí ľudia. Pýtala som sa na zmysel života, či vôbec nejaký Boh je. A v tomto čase rodičia nič netušili. Ja som si začala vzťah s jedným mužom, ktorý bol o 6 rokov starší, pochádzal z Kuby. Ja som mala 15, začali sme spolu chodiť. Našťastie sa to mamička dozvedela a stopla mi tento vzťah, čo dnes vyhodnocujem ako pozitívne. Ja som strašne plakala, bola som z toho nešťastná, že mi rodičia niečo zakazujú. A v tomto čase veľkého smútku a psychickej takej rozpoltenosti mi začali do schránky nášho paneláku prichádzať anonymné listy od iného chlapca, boli v slovenčine, že ma sleduje, že ma vidí, ako športujem, ako ráno chodím behať, ako plávam. A pre mňa to bolo niečo romantické, však pre 15-ročné dievča. Ja som si tie listy odkladala a začala som snívať. Každý týždeň prišiel jeden list, potom sa aj začal podpisovať ako Patrik. A ja som si vysnívala celý život s ním. A potom mi oznámil, ale že sa nestretneme, lebo niečo sa nepotvrdilo, alebo tak. Bolo to celé veľmi záhadné. Takže zasa prišiel ďalší smútok do môjho života. Ale bolo mi príjemné, že ma niekto sleduje. A to dnes si pamätám, sedela som s mamičkou v kuchyni a zrazu mi prišla taká myšlienka, že s Patrikom sa preto nestretneš a nedáš s ním dokopy, pretože on bude kňaz. A ja hovorím, odkiaľ prišla táto myšlienka? Čo to je? Že by naozaj existoval Boh a toto mi povedal? Za pár dní som od Patrika dostala list, v ktorom mi objasnil, že chcel len formou listov spoznať takýto vzťah a že naozaj bol po roku prijatý na bohosloveckú fakultu a že on, jeho poslaním je byť kňazom. Bol to obrovský smútok, zase ďalšie sklamanie, ale tam som ja prvýkrát zachytila Boží hlas, pretože ja som si to nemohla vo svojej hlave toto vymyslieť. Ja som vedela, že toto nebola moja myšlienka. Patrik z môjho života odišiel, on sa potom ešte párkrát raz za pol roka, za rok ozval a ozýval sa potom mojej mame a vo veľmi ťažkých situáciách, keď som mala veľkú operáciu, on sa ozval a povzbudzoval telefonicky moju mamu, alebo keď som išla študovať do Berlína, tak sledoval moje kroky. A ja som z tohto pochopila, že nejaký človečí Patrik odišiel, ale je tu Boh, ktorý ma sleduje. V tom čase som už študovala na strednej škole na konzervatóriu a bolo tesne po revolúcii a do školy začali prichádzať prví kňazi. Bol to jeden kapucín, ktorý nám nosil knižky Filozofické dôkazy existencie Boha. A ja už som toho Boha zažila, lebo on mi niečo povedal, ale potom som sa cez literatúru dostávala ďalej ku kresťanským myšlienkám a vôbec k životu Krista, o čom to celé je. A cítila som, že z môjho života taký ten tajný pozorovateľ neodišiel. A bolo mi to veľmi príjemné. Ráno o 6:00 som po sídlisku Lamač behala a vedela som, a je tu nejaký Boh, ktorý ma sleduje. Potom som bola na Zlatých pieskoch plávať a zase som si uvedomovala Božiu prítomnosť, že je tu niekto, komu na mne záleží a ma sleduje. Potom život plynul, študovala som na vysokej škole. Až prišli také charizmatické stretká alebo ľudia, ktorí veľmi hlboko zažili prítomnosť Božiu a oni sa ma pýtali, či chcem vydať život tomuto Ježišovi.
A ja už som ho istým spôsobom aj poznala, tak som povedala, áno, prečo nie. Ale oni ma najprv viedli v modlitbe pokánia. Či som ochotná odpustiť všetkým tým, čo mi ubližovali, či som schopná si priznať svoje osobné viny. Toto nebol problém už v tej dobe, to už Boh mi dal tú milosť toto si uvedomiť a zažiť. Ale naozaj som musela odpustiť profesorom zo strednej školy. Chodila som na hudobno-dramatický odbor na herectvo a to naozaj nebola ľahká skúsenosť. To, čo sme tam prežili, neviem, či niekto pochopí, okrem tých, ktorí to tiež žili. A tam sa udialo veľa negatívneho. Učitelia používali vulgarizmy a veľmi tak obscénne sa k nám správali, k mladým dievčatám, a toto som musela odpustiť. Ale Boh mi dal na to milosť. No a v 19 som teda povedala, že Ježišu, odovzdávam ti môj život, prijímam to, že ty si za mňa zomrel na kríži. A vtedy sa mnohé začalo prehlbovať v mojom živote. Ešte dlhé roky som zapasila s nízkym sebavedomím a s nesebaprijatím, čo do mňa vtlačili práve učitelia na konzervatóriu. Ale to sa zasa prostredníctvom ľudí v spoločenstve Pelikán začalo uzdravovať. Trvalo to síce asi 6 rokov, ale uzdravilo sa to. A potom som zakúsila Boha zas iným spôsobom. Keď mi povedal, že mám založiť ženský časopis Miriam, a bolo to zvláštne, pretože v priebehu jedného týždňa prišli za mnou traja ľudia nezávisle od seba a navrhli mi, aby som takýto ženský kresťanský časopis založila. Tak ja som to brala ako výzvu, že toto je zasa ten Boží hlas, ale napriek tomu som si to nechala Pánom potvrdiť. A síce tak, že som povedala, Bože, ak do týždňa nájdem tým 5 žien, ktoré pôjdu so mnou do tohto projektu, že v tom nezostanem sama, tak to beriem ako tvoj hlas, ako potvrdenie. Čuduj sa svete, tých 5 žien sa našlo. A my sme založili časopis, ktorý sme ťahali 14 rokov a zažívali sme tam úžasné veci. Počas tohto ale služobného života som sa vydala a chceli sme mať deti a nejako sa to nedarilo. Tak sme sa modlili, čo ďalej, a zasa Boh mi prisunul do života tých správnych ľudí. Baptistov, ktorí mali vtedy 2 osvojené rómske deti a potom si zobrali ešte ďalšie. A oni nás trošku sprevádzali a povedali nám veľmi dôležité veci. A keď už sme mali rozhodnutie z úradov a súdov, teda že sme zapísaní v zozname čakateľov, tak zasa som sa pýtala, Bože, ale aké dieťa, ktoré dieťa to má byť? Čo by sme si zobrali, pretože 6000 detí je v domovoch a ktorý je ten náš? A to bolo zase zvláštne, ako Boh so mnou komunikoval, niekedy cez ľudí, niekedy cez knihy, cez filmy, ale tentokrát mi dal obraz chlapčenských, tmavých, vyhúkaných očí. Viete, ako sa povie, že vyoraná myš. A potom, keď nás zavolalo občianske združenie Návrat, že majú pre nás voľné dieťa, tak ukazovali nám agendu 2 chlapčekov a jeden z nich mal presne tie oči z tej mojej modlitby večernej. A ja hovorím, tento je to. A ideme za ním a ideme ho navštíviť a ja cítim, že toto bude náš syn. A presne to tak aj bolo, že sme sa pre neho hneď pre prvé dieťa rozhodli a sme ho zobrali a už je s nami 11,5 roka, takže toto bol Boží hlas. A potom, keď po 3 rokoch sme išli do druhej adopcie, tak sme sa s manželom v tichu snažili sústrediť na Boha a on nám povedal niečo také, že vy už ste postúpili, dozreli trošku ďalej v láske a vy už nepotrebujete zjavenie, ktoré dieťa, alebo vy už si dokážete vziať hoci ktoré. A potom ešte obidvaja sme mali rovnaký vnem s mužom, napadol nám Wolfgang a to je náš kamarát vo Viedni, ktorý si k svojim 4 dcerám zobral 2 chlapcov, takých tmavých, a obidvom nám naraz napadol tento Wolfgang a tak sme sa bavili s mužom, prečo? Prečo nám Boh dáva jeho na srdce? A manžel hovorí, že Wolfgang raz povedal, že my v tejto kultúre smrti, my Boží ľudia sa musíme rozhodovať pre kultúru života. A vtedy sme sa vlastne rozhodli pre druhého chlapčeka, ktorého sme ešte nikdy nevideli. Až ďalšie ráno sme boli v pôrodnici, tam sme ho spoznali. A my už sme boli rozhodnutí, že si ho berieme, nech vyzerá akokoľvek. Takže aj takto ku mne Boh hovoril. A chcela som spomenúť týchto niekoľko príbehov, lebo pre mňa najväčší životný zážitok aj motivácia je, keď počujem Boží hlas,
že Boh o mne vie. Ešte by som mohla rozprávať nedávne príbehy. Napríklad na posledného Mikuláša 6. decembra som mala veľmi ťažkú kolíziu s autom a šoféri vedia, že čo to je v 80-ke vypadnúť z cesty do protismeru, 6-krát preletieť sprava doľava, urobiť 3 hodiny a to bolo v špičke rannej dopravnej a ja som to prežila, ešte auto fungovalo, išlo ďalej. Ja som vtedy cítila, že nevidela som tých anielov, ale vedela som, že Boh ma drží, že Boh ešte nechce, aby som zomrela, aby som proste zostala. To bol pre mňa silný zážitok. A potom, keď sme hľadali cestu pre chorého syna, ako zabezpečiť vzdelávanie, tak tiež mi prišla myšlienka, že homeschooling, ale s inou osobou, lebo väčšina mojich priateliek vyučuje deti doma. Ale ako sami matky sú učiteľky, ale mne tak Boh položil na srdce, že to by nebolo dobre, lebo tieto adoptované deti by si nemali spájať matku s učiteľkou, ja si nechcem s ním pokaziť vzťah, ja som mama a učiteľka je niekto iný. A prišla mi tá myšlienka, že máme nájsť inú osobu a hovorím, dobre, ak je to Pane od teba, tak ale musíš mi ju nájsť. A do 2 dní som mala súkromnú učiteľku a ešte je to dokonca aj kresťanka, Božia žena. A ešte je aj v jednej osobe vyštudovaná špeciálna pedagogička, takže nám pokrie viaceré potreby u syna. Takže aj toto vidím, že Boh je prítomný v mojom živote, že ma berie vážne a že ma počuje. A ja si myslím, že ja nie som nejaká privilegovaná, že toto má pre každého. Len treba ho osloviť, on sa ozve.